Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí. Cool combat. Čaká nás level slalom. Dávaj si pozor, kam stúpaš pri zbieraní diamantov. Vyhýbaj sa pasciam. Ciele? Pozbieraj všetky diamanty. Pri použití metódy mov príde vhod literál objektu, ktorý použijeme ako je argument. Tu máme príklad na literál objektu. V množinových zátvorkách sa nachádza dvojica meno a hodnota. Tu máme vlastnosť x, jej hodnota je 20 čiarka. A nová dvojica, vlastnosť y, dvojbodka, jej hodnota je 35. No a keby sme potrebovali pristúpiť k týmto číslam 20 alebo 35, tak to robíme nasledovne. Napíšeme názov objektu, to je tento názov, a pre prístup k prvkom objektu použijeme syntax bodku, že pos.x nám dá 20 a pos.y nám dá 35. V tejto úrovni použijeme aj literál objektu pre tieto červené x a pri diamantoch použijeme na prístup k pozícii vlastnosť každého prvku pos. Na riadku 3 si nájdeme diamanty, pole diamantov, a keď používame move, pretože move je vždy posun iba o kúsok, tak aby sme sa dostali na zadaný cieľ, musíme použiť cyklus while. Takže pokiaľ x-ová pozícia hrdinu bude menšia ako 20, pretože 20 je x-ová pozícia prvého x, tak sa budeme presúvať na pozíciu toho x. 20, 35, takže x je 20, 35. Takže využívame literál objektu. A pri diamantoch, tu máme prvý diamant, pokiaľ pozícia hrdinu je menšia ako 25, tak si získame prístup k tomu prvému diamantu. Polia sú číslované od 0, takže na tých zátvorkách použijeme 0. A presunieme sa na pozíciu toho diamantu. Teraz sa ideme presúvať sem. Takže pokiaľ je hrdinová x-ová pozícia menšia ako 30, tak pôjdeme na pozíciu objektu 30-35. Použijeme literál objektu, vlastnosť x bude mať hodnotu 30 a vlastnosť y bude mať hodnotu 35. Tu môžeme použiť buď úvodzovky alebo apostrof. Teraz sa ideme presúvať na pozíciu diamantu. Pokiaľ hrdinov stĺpec je menší ako 35, tak sa ideme presúvať na pozíciu toho diamantu. Mohli by sme si vytvoriť pomocnú premenu diamant 1, ale netreba. Urobíme to všetko naraz. Získame prístup k druhému diamantu, čiže k diamantu s indexom 1. No a potom sa dostaneme k jeho pozícii. Poslednú dvojicu diamantov už mám získať sám, ale treba sa ešte presúvať aj k tým x-kám samozrejme. Takže môžeme si nakopírovať. Takže pokiaľ to bude menšie ako 40, tak sa budeme presúvať na pozíciu 40-35. 40-35. Teraz ideme k tomuto diamantu. Takže pokiaľ
x-ová pozícia hrdinu je menšia ako 45, tak sa presunieme k tomu diamantu. To už bude diamant s indexom 2. Takže pole diamantov, tu malo byť GEMS, pole diamantov, GEMS, pole diamantov. A tretí prvok, čiže prvok s indexom 2. A ideme na jeho pozíciu. Teraz ideme k tomuto x-ku. Pokiaľ pozícia hrdinu, jeho x-ová súradnica je menšia ako 50, tak sa presunieme na pozíciu, ktorú zadáme ako literál objektu. Vlastnosť x bude mať hodnotu 50 a y 35. No a už nám zostáva posledný diamant. Pokiaľ x-ová súradnica hrdinu je menšia ako 55, tak hrdina choď na pozíciu diamantu s indexom 3. Ak som sa nepomýlil, malo by to byť v poriadku. Odoslať. Toto je level, kde sme intenzívne pracovali s literárom objektu.